pozdravila všetkých a privítala na dnešnom stretnutí. Veľmi sa teším, že sa opäť stretávame, že sme sa našli tú správnu cestu, ktorá nebola jednoduchá, ale o to viac sa tešíme, že sme tu všetci spoločne. Tak ako povedal pán predseda, ja sa chcem pridať k blahoželaniam tým, ktorí uspeli v komunálnych voľbách. Myslím si, že naozaj je to veľmi dôležité, sme veľmi hrdí na to, že sa nám to spoločne podarilo. Chcem využiť aj príležitosť poďakovať sa všetkým, ktorí sa zúčastnili na komunálnych voľbách, či už priamo uchádzaním sa o hlas, alebo pomocou tým, ktorí sa o hlas uchádzali v kampani. A tá námaha, ktorú ste vynaložili, to úsilie je zrejme. Ja som hovoril v Košiciach, keď som bol tesne pred voľbami, som odtiaľ odchádzal, myslím, v stredu večer, tesne pred voľbami, tak bolo stretnutie so všetkými kandidujúcimi poslancami a ja som hovoril to, čo som hovoril aj pre web noviny potom v rozhovore, a to, že sieť dosiahla veľmi významný úspech, výsledok ešte predtým, než sa voľby uskutočnili, pretože sa naozaj v mnohých mestách a obciach dali dokopy partie, ktoré sa dokázali zomknúť, ťahali jeden druhého a naozaj vytvorili sieť silných predpokladov pre ďalšie úsilie, smerujúce najmä k voľbám, či už budú budúci rok alebo v roku 2016. A je dobre si pripomínať, že prečo vlastne sme dnes tu, však je sobota, je Mikuláš a všetci by sme vedeli byť inde. A sme tu preto, aby sme predpoklady, ktoré máme, osobné naše vlastné predpoklady, uplatnili vo verejnom priestore. To je presne to, čo chceme urobiť. Máme každý nejaké zručnosti, nejaké predpoklady, nejakú kvalifikáciu, nejakú vnútornú osobnú integritu a chceme to dať do služby ľuďom v tom verejnom priestore. A presadiť sa v tom verejnom priestore. To nie je... Nemusíme sa tváriť, že vlastne je to charita. Chceme sa presadiť, pretože to je pre nás aj sebarealizácia. To je normálne. Sú ľudia, ktorí nebaví verejný priestor, baví len súkromná sféra, ale sú ľudia, ktorí sa cítia na to, že by vedeli tej verejnej službe ľuďom niečo ponúknuť. Že na to majú. A to vôbec sa to netreba hambiť. Ambícia je zdravá vec. A dnes tú príležitosť uplatniť sa vo verejnom priestore majú predovšetkým noví primátori, starostovia, obecní a mestskí poslanci, ktorí 15. novembra uspeli. A všetci títo ľudia bez ohľadu na ich na inštitucionálnu podobu ich vzťahu so sieťou, či člen, sympatizant, priaznivec na širšej orbite, tak všetci títo ľudia, ktorí uspeli dnes, uspeli v týchto komunálnych voľbách a budú mať sami záujem o účasť v celonárodnej službe, tak musia dostať príležitosť aj na tú celonárodnú službu z dvoch dôvodov. Jedným dôvodom je to, že sieť naozaj má trvalý a úplne zásadný záujem o rozvoj regiónov. My sme v mnohom, vo veľmi výraznom zmysle slova stranou regiónov. Nie je to vidieť len na zložení vedenia, aj to nohou najvyššieho, ale aj robotu, ktorú v tom teréne každý týždeň robíme, tým ako rýchlo sa nám, myslím si, že nikomu sa nepodarilo tak rýchlo presadiť sa v teréne na tom území, a tak ako nám, samozrejme, že presadiť sa môže mať rôznu podobu, ale pri najmenšom tam žijeme, sme tam, je nás tam vidieť, čiže to je jeden dôvod. Ľudia s praktickou komunálnou skúsenosťou sú solou siete a bez nich to nepôjde a ani nemá význam to skúšať. To je jeden dôvod. Druhý, je prirodzené a správne opierať sa o ľudí, ktorí uspeli v úsilí o dôveru voličov. Je to úplne logické a je to nevyhnutné. Dávať príležitosť práve ľuďom, ktorí už osvedčili svoju schopnosť získať mandát, poverenie na tú službu, lebo bez toho sa ona nedá urobiť. Ešte, ako poviem to úplne nahrubo, ak chceme niečo na Slovensku zmeniť, musíme vyhrávať voľby. Dovoľte, aby som vám predniesol návrh uznesenia nášho spoločného. Rada slovenských regiónov poprvé apeluje na poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby v utorok hlasovaním podporili návrh siete
na štátnu garanciu miesta v predškolskom zariadení pre každé dieťa, ktorého rodičia o takéto miesto požiadajú. Praktická pomoc rodinám musí zostať hlavným pilierom programového úsilia siete. Po druhé, oceňuje postup vedenia siete pri príprave návrhov na efektívnu verejnú kontrolu nakladania so spoločnými peniazmi občanov Slovenska. Rada slovenských regiónov považuje nedávno schválený vládny návrh zákona o schránkových firmách za nedostatočný a žiada vedenie siete, aby vo vzťahu k vláde Slovenskej republiky aj naďalej pokračovalo v tlaku na prijatie skutočného riešenia. Jeho súčasťou musí byť aj zavedenie hmotnej zodpovednosti politikov, ktorá je ako priorita zakotvená priamo v stanovách siete. Po tretie, je presvedčená, že rastúci vzdor občanov Slovenskej republiky vyžaduje, aby sa parlamentné voľby konali už v priebehu budúceho roka. Takýto postup je okrem vzdoru ľudí opodstatnený aj národno-štátnymi záujmami republiky pri jej príprave na slovenské predsedníctvo Európskej únie. Tak ako sme boli oporou pre pani primátorku pred voľbami, tak jej budeme oporou v každej jednej veci, ktorú v tomto meste bude chcieť urobiť na prospech jeho obyvateľov. My sme tu pre Prešovčanov, my sme klub pre Prešov a každú jednu dobrú vec, ktorou primátorka príde, my podporíme. A nebudeme jej klasť polena pod nohy, naopak, budeme jej pomáhať. Ale konečným adresátom nášho úsilia, našim hlavným zákazníkom sú obyvateľia Prešova, nie stranické sekretariaty starej pravice. Ďakujem, takže ja by som nadviazal na myšlienku, ktorú povedal pán predseda, že nachádzame sa v kampani, ktorá začala deň po komunálnych voľbách. V súčasnosti nevieme, koľko tá kampaň bude trvať, či bude trvať 6 mesiacov, alebo bude trvať 14 mesiacov. Jednoducho nasledujúce dni, týždňa, mesiace budeme všetky svoje síly sústreďovať na to, aby sme boli v nasledujúcich parlamentných voľbách úspešní. Našou ambíciou nie je preliesť do parlamentu, našou ambíciou je dosiahnuť čo najlepší výsledok a voľby vyhrať. A tomuto cieľu podriadíme celú našu prácu a činnosť. Pardon. Pozrel som sa na vás, pán poslanec. Ďakujem pekne, takže už nás čaká také veľmi príjemné ukončenie dnešnej stretnutia Rady regiónov a to je udelenie cien za komunálne voľby najúspešnejším predsedom miestnych centier. Poprosím, takže začneme od 3. miesta, garda komunálnych volieb, pán doktor Robert Pietrik Prievidza. Nech sa páči. Miesto získava pán Jozef Kamenický. Cenu prevezme Jožko Hodoši, nech sa páči. Prvé miesto získava pán Jan Serbin. Takže zvláštne ocenenie, najmladšia starostka za sieť, pani slečná Tatiana Faltínová, nech sa páči. Ja som svojho času bol na takej jednej neformálnej prednáške a tam hovorili o koncepte slúžiaceho lídra. Človek, ktorý venuje nulovú starosť vlastnému egu, tam 0% zaujatie o vlastné ego a 100% starostlivosť o spoločenstvo, ktoré dostal do správy. O tým, ktorý vedie
A musím povedať, že pre mňa osobne bolo pôsobenie Igora Janskulíka v týchto komunálnych voľbách inšpiráciou a veľmi silným príkladom a motiváciou do ďalšej roboty a chceli sme sa mu za ten príklad a inšpiráciu poďakovať aj túto osobitnou cenou. Ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť. Som veľmi rada, že sme sa stretli. Stretli sme sa zase niekde na strednom Slovensku. Naozaj tie regióny pre nás majú význam a dokazujeme to prakticky aj tým, že sa stretávame na celom Slovensku. Takže už sa teším na ďalšie stretnutie na inom kúte nášho krásneho Slovenska a prajem vám všetkým šťastnú cestu domov. Ďakujem vám veľmi pekne.